Ahojte kutilovia, tu je David. Dostal som požiadavku na prerobenie tejto kuchynskej skrinky s jednou poličkou na šuflíky. Takže zobral som rozmery, ktoré som potreboval, nakreslil som to v SketchUpe, urobil som túto vizualizáciu a pôvodne to malo vyzerať teda tak, že dvierka sa zachovajú, tie sa budú otvárať na pántoch a až potom sa budú dať vysunúť šuflíky. Každý bude mať svoju úchytku. No ale nepredbiehajme a uvidíme, čo z toho vznikne. Presunul som sa teda do svojej dielne. Mal som už nakúpenú drevotriesku, ako je vidno. Pôvodne tá doska má 1,03 metra x 2,6 metra, ale vzhľadom na to, že to je strašne veľké, tak musel som to rozpíliť na polovicu, aby mi to vošlo do auta. Celá moja dielňa nie je teda o moc väčšia, takže všetko som sa tam musel poposúvať a mal som problém sa zmestiť vôbec za alebo vedľa tej dosky. No ale nejakým spôsobom som to zvládol. Začal som si to postupne teda rezať, všetko som si označoval maliarskou páskou, tu je napríklad vidno, že tam je šestka. Šestka boli bočné steny môjho šuflíka, ktoré mali výšku 20 cm a dĺžku, alebo teda hĺbku toho šuflíka 45 cm. No ale keďže nerobil som 4 totožné šuflíky, ale robil som vlastne 2 druhy. Tri šuflíky boli totožné a jeden som musel urobiť kratší kvôli tomu, že bola tam elektrická zásuvka, ktorá jemne pretrčala, tak nechcel som, aby sa to dotýkalo alebo naražalo ten šuflík do tej elektrickej zásuvky, tak som ten jeden urobil o 2 cm kratší. Takže namiesto v podstate 3 druhov dosiek, ktoré by som rezal, tak som robil 6 druhov dosiek. No ale nevadí, všetko som si pekne, ako hovorím, zmeral. Hovorí sa, že niekedy 2-krát meraj a raz strihaj, ale ja mám pocit, že som meral hádam aj 8-krát. No a tu je vidno normálny, nezrýchlený záber, ako som teda pílil tú dosku. Pílil som to docela pomaly. Nechcel som, aby mi ten pílový kotúč vyštiepal ten laminát, takže tlačil som veľmi jemne na to. A myslím si, že tie rezy vyšli veľmi pekne. Spodná strana bola veľmi krásna a z vrchu to samozrejme niečo vyštiepalo, ale to je úplne priateľne, keďže to bude zadná strana a nebude to nikdy vidieť. Takže ako som hovoril, všetko som si písal, nemala sa stať žiadna chyba. Tu mám svoj plánik, pozrel som sa na ňo, hovorím si super, mám to všetko parádne napísané, nakreslené, označené. No, ale evidentne aj majster tesár sa niekedy utne, takže uťal som sa aj ja. No dobre, takže znova sme pri tom meraní, ako som hovoril, niekedy aj 8-krát meráž, ale za 3, 2, 1, padlo mi to a poviem vám, trochu som sa pri tom aj pomodlil, zohol som sa k tomu a viete, ako sa hovorí, že ku každému projektu by mal človek pristupovať tak, že dá nejaký kúsok zo seba, tak ja som asi ten kúsok zo seba dal, keďže tá doska padla a zo šuchla mi trošku kože spíšťali. Nie je to vôbec vidieť, krv mi netiekla, ale kúsok zo seba som nechal. Zároveň tá doska padla tak šťastne, že padla mi na píšťalu, ktorú zošuchla a zároveň na končeky prstov na nohách, takže no nejako som to rozdýchal. Našťastie som nemusel nič cenzurovať, pretože som mal na sebe respirátor, takže nebolo ani vidieť, či niečo hovorím alebo nehovorím, ale nevadí. Rozdýchal som to, dosky som mal už v tom momente narezané a začal som laminovať hrany. Laminovať hrany som robil laminovanie hran som robil prvýkrát. Našiel som starú žehličku ETA, ktorá perfektne poslúžila na tento projekt, pretože nie je parná, ale je to kvalitná elektrická žehlička, ktorá v momente, kedy človek zapne, tak je horúca. Nerozumiem tomu, ale musí žrať určite veľa, ale nevadí, to neriešime. Začal som teda laminovať a bolo vidno, mal som tam taký orzávací nôž, ktorý bol obojručný a vôbec nebol dobrý, pretože to začalo brať pod zvláštnym uhlom a zobralo to aj z drevotriesky. Tak som to nakoniec vyriešil takto, urobil som taký pekný, efektný záber, jemne spomalený a orezával som to obyčajným nožíkom lámacím. Keď už som mal aj zalaminované hrany, ktoré som potreboval, tak som teda prešiel k montovaniu toho šuplíka z jednotlivých dosiek a
Navrtal som si diery a samozrejme ďalší spomalený záber. Musel som si záhlbníkom spraviť diery, aby mi skrutky nepretrčali z materiálu, ale boli priamo, alebo teda buď zarovno, alebo jemne pod úrovňou toho materiálu. A voilà, prvý, druhý, tretí aj štvrtý šuflík už je hotový. Takže môžeme sa pozrieť späť na tú pôvodnú kuchyňu. Takto vyzerala zvonku, znútra. Bola tam jedna polička a strašne veľa misiek a kuchynských vecí. Zákazníčka vlastne chcela, aby ten šuplík bol prehľadnejší, dostupnejší, aby veci, ktoré sú vzadu, sa dali vybrať jednoduchšie a nemusela vyberať všetko, čo je vpredu. Takže to bol dôvod na tú zmenu z pôvodných dvierok a poličky na teda šuflíky. Pôvodný dizajn, ako si spomínate, bol, že zostanú zachované dvierka s pántami a budú tam 4, teda v každej skrinke 2 šuflíky, dokopy 4. Ale ubrali by tie pánty zase pár centimetrov, asi 2,5 cm zo šírky, takže šuplík by bol užší a zároveň bol by aj kratší, vzhľadom na to, že musel by mať každý šuplík svoju vlastnú úchytku. Takže vyriešili sme to nakoniec úplne jednoducho tým, že zákazníčka našla aj 2 dodatočné úchytky, ktoré sú presne totožné ako tie, ktoré sú už namontované v tej kuchyni. Tak bolo najjednoduchšie a najlepšie urobiť to tak, že tie pôvodné dvierka rozpíliť na polovicu. V tomto prípade to nie je presná polovica, ale je to prispôsobené tej výške tých šuplíkov. Rozpílil som teda tie dvierka, povedzme, že na polovicu a osadil som ich na každý šuplík. Na pravej strane si môžete všimnúť, že ten horný šuplík je trošku vyšší. Neurobil som ich naschvál, teda rovnaké, aby do niektorého mohlo vojsť aj nejaký džbán, alebo teda vyšší predmet, a ten spodný má viac menej výšku tých 20 cm, alebo 21, je tam nejaká rezerva. No, urobil som to montovanie tak, že na to predné čelo som dal obojstrannú lepiacu pásku, pridržal som si tam to originálne čielko a na vymedzenie tej medzery medzi horným a spodným šuflíkom nemal som tie vymedzovače originálne, lebo som ich zabudol, ale použil som 2-eurové mince. Čož je dobrý tip, keď človek nemá zrovna nič pri sebe, tak 2-eurové mince majú 2 mm, takže ak chcete použiť iba 2 mm, dajte jednu mincu, ak chcete 4 mm, dajte si ich 2 na seba. Ja som teda tam použil, myslím, že po jednej minci. Pridržal som si to lepiacou páskou, aby mi to nikde nepadalo stále. No a prešiel som zase na ďalšiu stranu. Teraz to môžete vidieť, že sú tam položené 2-eurové mince a lepiaca páska mi to zatiaľ držala. Samozrejme, som to musel znútra prichytiť aj skrutkami, aby to nebolo celá váha len na tej lepiacej páske, pretože mohlo by to o týždeň, o mesiac alebo o rok spadnúť, takže tie skrutky to určite budú držať minimálne 10 rokov, to vydrží a možno aj 100 rokov. To už neviem povedať, 100 rokov sa asi aj nedožijem, ale od teraz, ale tak uvidíme. Na montovanie tých uchytiek som použil takúto šablónu bielu. Keď som kupoval tie nové uchytky, ktoré sa vlastne vôbec nepoužili, tak bola zadarmo k tomu takáto šablóna presne na navrtanie tých dierok. Zhodou okolností to pasuje aj na tieto uchytky, čož nie každá má teda rovnaký rozptyl tých dier, ale na toto to pasovalo úplne presne, takže super, nemusel som sa s ničím teda tam hrať, vymeriavať to tam na milimetre s nejakým metrom, pravítkom alebo šublerov, tak som si takto pomohol. Keď budete mať možnosť, tak sa opýtajte v obchode, či také niečo nemajú a veľmi vám to pomôže. Tu už sa dostávame do finišu, kedy dávam posledné čielko a poslednú uchytku a zároveň vám chcem povedať, že tou zákazníčkou bola vlastne moja mama, ale predsa len rodina, známi sú najväčší kritici, neboja sa vám povedať aj to, že keď je to nejaká nedokonalosť, ale v tomto prípade môžem
spokojom na duši povedať, že všetko vyšlo tak, ako má, ja som s tým spokojný a aj moja mama, teda zákaznička, je s tým spokojná. A chcel by som dať malý bonus pre tých, ktorí dopozerali toto video do konca. Odpovedzte mi do komentára, kto bol môjim zákazníkom a dostanete 10% zľavu na výrobky, ktoré sú v aktuálnej ponuke na mojej stránke darevo.eu. Môžete si ich tam pozrieť a keď o ne budete mať záujem, tak ako hovorím, 10% zľava. Takže to je všetko z mojej strany. Ahojte a vstávať a kutiť!